Tak rád sa v živote mýlim. Keď prichádzali prvé informácie o tom, že vzniká film so zombie tematikou v spojení s vegánstvom, tak ma určite nezalial nával optimizmu. Pri pohľade na Kickstarter, kde sa autor snažil vybrať peniaze na film, bol úprimne strašný náhľad na video, ktoré malo ľudí nalákať, aby podporili tento projekt. A hoci na film prispeli aj také známe osobnosti ako spevák Moby, tak sa vyzbieralo len $85,000, čo vzhľadom na ambície filmu, náročnom na masky, efekty a akčné scény, je žalostne malý rozpočet. Film vznikal 16 rokov a bola to naozaj dlhá cesta. A konečne po dlhých rokoch čakania prišiel prvý trailer, ktorý ma však zanechal v neistote. Viaceré veci sa mi ňom páčili, ale zároveň som vyjadril aj veľké obavy z kvality a tak som pri vydaní filmu bez veľkých očakávaní zasadol do kresla a nestačil som sa čudovať. Akčné scény a masky, z ktorých som mal najväčší strach vzhľadom na rozpočet, sú tie najsvetlejšie časti filmu. Veľmi sa mi páčili aj zobrazené situácie, ktoré zažívajú vegáni v bežnom živote, keď sú v kolektíve s karnistami. A keďže je to vegánsky film, tak je tam nenásilne vysvetlené aj samotné vegánstvo. Ako som hovoril už pri hodnotení traileru, dronové zábery sú vo filme fantastické. Herecké výkony nakoniec nedopadli tak zle, ako som čakal, aj keď na Oscara to určite nie je. Kde však film začína strácať, je dlhá rozprávacia pasáž, kde mi chýbali buď lepšie napísané dialógy, alebo napínavejšia atmosféra. To je však vykúpené nástupom ďalšej akcie, do ktorej vstupujú aj silné emócie a nejeden človek bude mať slzu na krajíčku. A44 je dobrý vegánsky zombie film, ale je dokonalý? Určite nie. Vzhľadom na rozpočet byť ani nemôže, ale čo je na filme jasne vidieť, že bol robený zo srdca a s veľkou vášňou. Výsledok dopadol oveľa lepšie, ako sme mohli dúfať. A čo je najlepšia správa, že si ho môžete pozrieť úplne zadarmo, a to na vegánskej televízii Unchained TV, kde si po sliadnutí filmu môžete pozrieť aj hodinový rozhovor so samotným autorom. Ja som teda z filmu nadšený, ale priznávam, že je to spôsobené hlavne pôvodne nízkym očakávaním. Čo si ale o ňom myslíte vy? Napíšte mi to do komentárov a v popisku nájdete samozrejme odkaz na zombie horor A44.